Začneme s takýmto trošku dynamickým cvičením, že si takto rozcvičíme, hej, rozprúdime krv v týchto našich rukách, čiže dopredu ťuk, nádych, výdych dozadu, hej. Čiže len pár, aby ste trošku tak, hej, aj si zatlieskame. Posledný. Dobre, dokončíme. A teraz otočíme dlane smerom nadol. Hej, a čo budete robiť? Že ťuk jedna noha, ťuk druhá. Čiže začneme trošku tak dynamicky. Hej, ale s nohou sa chcem. Ruky len držím pri tele, ale nohou sa chcem dotknúť. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Aby sme zabudli na všelijaké starosti a sa trošku sústredili. Ešte jedenkrát. Dokončíme. Super. Spojíme nohy, stiahneme ramena a poďme úklony. Do jednej, výdych vrátim do druhej strany. A poďme, Marcelka, ty si v pohode? Hoj, pondelok. Ale mali ste včera pekný deň, Matiek, nie? Obidve dievčence? Dobre. Takže budeme myslieť, Marcelka, len na pekné veci. Ja viem, že nie je to také jednoduché, zakrúžime, ale skúsme teraz. Alebo, fakt, fúha. Juj, tak máš kopec starostí, počúvaj. Tak to nie je dobré. Dobre, ešte bez tej gumy preklište si prsty, hej, vytočte ruky a poďme robiť takéto C-čko, hej. Natiahneme a výdych nás. A poďme dopredu sa ťaháme a vraciame sa naspäť. Stanka, odcvičila si? Ešte niečo. No, to bola taká... Áno, ešte môžeme. To bola taká špecifická hodina, že som skúšala vonku na terase, len som nevedela, že ako si mám dať, aby sa mi to tak normálne nahralo, ale nakoniec niečo z toho zišlo, ale... A posledný. Uvoľníme, zakrúžime dozadu, aj dopredu. Prečo je to iné, keď je človek v tom prostredí, kde vlastne aj zvykne cvičiť, robiť, hej, že je taký trošku kľudný, ako keď je v niečom novom a nevie, ako to celé vypáli. Takže zoberte si gumy. Super, dobre, každá má iné farby, to nevadí, čiže možno, že aj tá rezistencia bude rôzna. Nohy si dajte, dievčence, na šírku panvy. Pôjdeme mierne do kolien, zdvihneme ruky. Aktivujeme brušné svaly, chyťte si gumu len cez palec a ťahám pred seba nádych a výdych a naspäť pomaličky. Marcelka, ty máš akú tú gumu? Veľmi silná je? Dosť? Stanka, ty ju máš dvojmo? Aha, ale máš ju po ruke aj tú gumu teda? Nie? No lebo preto som sa ťa pýtala, lebo ja som si nachystala aj pančoky, no veď uvidíme, dobre. A výdych. Aha, dobre. A posledný. Dobre, teraz si, ak sa dá, si trošku obtočte tie gumy, dievčence, len na šírku ramien a pôjdeme hore s rukami nádych a výdych naspäť, hej? Čiže zdvihnem a vrátim. Zdvihnem a výdych. Áno, máme pokrčené kolená, aby sme si zahriali tie predné stehenné svaly. Čiže cvičíme s rukami, ale možno, že si už stehna cítite. Cítime? Dobre. Posledný. A teraz len zdvihneme ruky, dievčence, a poďte zase úklony. A výdych. A do druhej. Stále sme trošku v tej, hej, pokrčenej pozícii, čiže už tie predné stehenné cítime poriadne. Ešte poďte nádych, výdych vrátim. A posledný.
A ešte zostanem, teraz už tie nohy trošku vytrasiem, ale gumy si budeme držať a vrátime sa k tomu cviku, ktorý sme robili pred chvíľkou. To znamená nádych, výdych. Čiže teraz nechcem spraviť ťuk, len takéto kráčanie, ako by som sa chcela, hej, dotknúť tej dlane. Áno, super. A druhá. A ešte. Áno. Môžeme trošku tú nohu tak aj podržať. Nádych. V pohode ste, vidíte ma dobre, lebo sa mi zdalo, že sa to trošku tak zaseklo. Dobre. A uvoľníme ruky. Kto si už ruky cítil? Poriadne však. Dobre. Zakrúžime ramenami dopredu, dozadu. Tie gumy sa nezdajú, ale to sú také potvorky. Teraz aj tie pančuchy. Dajte si ich takto pod lopatky. Hej, čiže uložíme si, skúsime si tak, aby sa nám nejak nešúvrila, len si ich takto pridržíme. Hej, trošku, aby tam bol ten odpor, aj s tou pančuchou, Stanka, to ide však. Zasa, čo prosím? Dá sa ti. Aj dobré, aby neboli moc hrubé, vieš potom. Dobre, poďme zase mierne do tých kolien a teraz pôjdete len, že snažím sa vystrieť tie ruky, nádych a idem naspäť. A lakte stále držte, dievčence, pri tele. Stiahnem ramena, zapojím brušné svaly a ideme dopredu, nádych a naspäť. Čiže len tak vysúvate tie ruky, toto je super cvik práve na tie ramenné. Marcelka, spomal. Natiahnem a plus aj bicepsy. Vidno to? Čiže idem, ťahám ruky dopredu a vraciam naspäť. Super, poďte ešte. No, čiže ešte vydržím. A nádych, ťahám, výdych uvoľním. Ešte 2. Stanka, v pohode? Dobre, druhá nahor. A otvorím. Nádych a výdych. A druhá. Marcelka. Dobre, super. Ešte poďme. Už si nohy cítime však. Dobre, posledný. A uvoľníme nohy. A teraz si chyťte tú gumu trošku viacej, hej, tak aby ste mohli vystrieť tie ruky. Máme vystreté tie ruky. Stále stačí cez ten palec tú gumu a poďme robiť malé kruhy. To, čo zvykneme bez tej gumy, si teraz dáme s tou gumou. A krúžim. A úplne malé kruhy. Nádych, výdych. Zastanem a idem dozadu. Kto si včera pozrel ten koncert v Bratislave? STV 2 to dávala. Videli ste, nevideli, dievčence? Ja som pôvodne chcela ísť, že k Zuzke, ale tam má teraz toho veľa, potom, že určite to bude telka dávať. Hovorím, tak uvidíme. No a dávala to telka, takže som o to neprišla. Ale bolo to úplne spektakulárne. Ani nie tak tá hudba, ako tá laserová show. No bolo úplne. A uvoľním. No, cítili sme ruky. Paže, Marcelka? Žijeme? Toto máme ešte iba úvod. Poďte aj druhú ruku. Dobre, nejdem vás. Pôjde, dáme si iný cvik. Hej, že vstúpiš, pôjde ti to. Aj. Toto klasicky, aha, no super, dobre. No a skúsme si trošku, ja si ju musím posunúť, ju aj tak obtočiť, hej, že okolo, takto okolo dlaní, aspoň trošilinku. Zase aktívne brušné svaly, stiahneme ramena a natiahneme ruky len do tejto pozície, hej. A pôjdeme, že nádych a výdych. Teraz stojím rovno a budeš si cítiť úplne prsné svaly, paže, trošku aj tie chrbtové. A plus core, hej, čiže aj tie brušné. Cítime? Dobre, čiže ide to aj s tými pančuškami, to som rada. Nádych
A natiahnem, uvoľním. Ešte 2, vydržíme. A posledný, ešte si jeden pridáme a už to ťaha poriadne. A teraz ešte Stanka natiahneme a zase malé kruhy. A krúžime dopredu najprv. Nádych, výdych, čo si cítim? Dobre, zastanem a dozadu, áno. Horná časť, trošku tie bicepsy a uvoľníme. Zostaneme ešte takto stáť, zakrúžime dopredu, dozadu a teraz si už chytíme tú gumu, pančušku úplne na konci, lebo teraz pôjdeme, že hore, natiahnem ruky a uvoľním len do tejto pozície. Natiahnem. Nedá sa ti? Dobre. Tak, to nebudeme robiť. Ale skús sa teraz, Stanka. Aha, že... dobre, vstúpiš len jednou nohou vlastne na tú pančuchu. Ja si ju takto dám, hej, na pravú. Chytím si jednou rukou, druhou rukou si chytím vlastne takto pánvovú kosť. A čo budeme robiť? Budeme dvíhať nohu, nádych a len ťuk dole. Zdvihnem a ťuk. Hej. Že je to super stabilizačné, vynikajúco. Drž si lakeť pri tele, áno. Čiže vlastne aj tá ruka, hej, tú ruku takto posilňujeme. Trošku tie bicepsy. Ešte 2. A posledný. No, super. Vymeníme nohy. Pôjdeme to isté naľavo, uvidíme, aká bude stabilita. Či to bude rovnako. Dobre. Prichytíme si pánvovú kosť, nachystáme ruku. Hej, a ťahá Marcelka, poď sa pridať. Takže také stabilizačné cvičenie, že si musíš vložiť jednu nohu do tej gumy. Hej. A len ju dvíhaš a ťuk dole. Áno. S druhou rukou si len chyť pánvovú kosť, alebo keď je to moc ťažké, tak sa opri buď, hej, o stoličku, áno, presne, aby bola stabilita. Zdvihnem, uvoľním. Zdvihnem a ťuk dole. Ešte poďte. A posledný. Dobre, Marcelka, ak chceš, kľudne pristúpaj tú druhú, to isté, hej? Čiže Stanka si zatiaľ môže dať chvíľočku pauzu. Ja sa k tebe ešte pridám, alebo môžeš, Stanka, ešte keď chceš. Nádych a výdych, no. Už keď má človek viac tých opakovaní, už je to také náročnejšie, ale ide nám to. Dobre ste. A posledný. A zostáva teraz táto noha, tá pravá. Stále dôležité je mať tú stabilitu, hej? A pôjdeme, nachystáme si, trošku si môžeme chytiť tú gumu aj tak vyššie. Nachystáme si takto lakeť. A čo budete robiť teraz? Pôjdete do strany. A skúste nepoložiť tú nohu, hej? Čiže teraz sme úplne preniesli váhu na tú nohu, na ktorej stojíme. Idem nádych. Ja sa vám postavím ďalej, lebo mám tu mobil tak položený, že mi hlavu nevidno, ale nevadí. Zuzke to nebude vadiť, keď ma nebude vidieť celú. Takže nádych a výdych. Ja viem, len vieš, mobil nám ide teraz, Marcelka. Nemám tak, ako zvyknem, že som si tak vymyslela. A tam ja to vidím, vieš, že niekedy tá hlava tam nie je. Ale nevadí. A posledný. A výdych. Áno, toto je super, to si aj ja vidím. Takže tam to je dobré. Poďme druhú stranu. No, ako tieto stabilizačné. Dobre? Super. Čiže tá guma, univerzálna pomôcka. Možno, že bude zase naša obľúbená. Tu je dôležité držať si lakeť. Hej, pri tele. Nádych a výdych. A prenášam váhu. A poďme. Áno, nájdite si jeden bod pred sebou, na ktorý sa zameriate. Ešte 3.
to nie je jednoduché. A to ako si uchopíte tú, hej, tú gumu, čiže rovno nech je aj tu taký odpor, čiže idem nádych a s výdychom idem dozadu. Nadýchnem a od polovice s výdychom naspäť. No a držte si tú gumu len vlastne cez ten palec. Stanka, dá sa ti? Áno, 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 kľudne, v pohode. Čiže ideme dozadu, malo by to byť príjemné. No nemáme problémy, dobre, s tými ramenami, dievčence. Natiahneme a s výdychom naspäť. A teraz príde zmena. Už ste si všimli, že ja som tak začala kmitať, čiže pôjdeme, hej, s tou gumou, palicou nevieme, môžeme robiť také kmity. A pôjdeme až dole, nádych a s výdychom. Takými, hej, takým menším kmitaním. No, Marcelka, ako? Dobre, však je to také intenzívnejšie. No, Stanka, ešte poďte raz, hej, aby sme mali tie ruky. Budeme si dávať ešte, hej, dneska sa sústredíme na tie tricepsy. Ešte trošku viac. A uvoľníme. Super. No, a posledný cvik v stoji. Teraz si chytíte tú gumu tak, že vlastne tú gumu v podstate keď chcete, ale netreba. Vy ste si mohli aj obtočiť, alebo len si dáme tú ruku, hej, takto na panvovú kosť a pôjdete, natiahnete tú druhú ruku, hej, len kolmo. Nádych a výdych. Keď si to chceme trošku sťažiť, môžeme ísť zase mierne do tých koliek a pôjdeme nádych a výdych. A ťahám. A tu sa nám už zapájajú aj tie tricepsy. Natiahneme ruky a výdych vráti. Tam hore. Cítime tie tricepsy? Dobre. Nohy na šírku pánovi a stále cvičíme s tou istou rukou. Pozerám pred seba, nádych a výdych. A posledný. A teraz si len prehodíme, čiže chytíme si s druhou rukou. Hej, tú gumu, uložíme si tú ľavú na tú krížovú oblasť a ťahám hore nádych a uvoľním, natiahnem a výdych uvoľním. Ešte poďme, môžeme mierne do tých kolien a ťahám a uvoľním a dva a posledný. A ešte si nechám takto tie gumy. Som povedala, že posledný cvik, ale ešte poďme tricepsy. Zasi ju chytím len takto, hej, cez palec a dvíhajte, hej, tú ruku len vlastne do tejto pozície. Zatiaľ môžeme stať rovno, nádych, ale už tu by ste si mali cítiť. Cítime tie tricepsy? Alebo ani nie? Hej? Stanka? Dobre, lebo môžeme sa, dievčence, mierne predkloniť a budete si tie tricepsy cítiť viac. A tak poriadne. Však to cítiť? Haha, to chceme, nie? Ešte dva. A posledný. A uvoľníme. A teraz si dáme vlastne stretching zase tak, že jedna ruka pôjde dozadu a s druhou buď sa snažte sa tak chytiť, alebo len si ju tak opríte, lebo potrebujeme vystrečovať práve, hej, tie tricepsy. Môžeme druhú stranu, áno, možno, že chytíte ruky z jednej strany a z druhej, ale toto je vlastne stretching na tricepsy. Môžeme si dať tie ruky ešte na ramená. Môžeme si aj tie prsné svaly ešte trošilinku takto ponaťahovať, zakrúžiť, nádych a výdych. A posledný, poďme aj zozadu dopredu. Takže vidíte, že tu sa už tak trošku striedajú, alebo je viac tých silových, hej, tých posilovacích cvikov. Zasi pristúpte, hej, tie gumy, tie pančuchy cez tie kolená. Hej, a kolena zostanú vlastne, alebo tie nohy, stehna zostanú na šírku panvy. Aktivujeme si brušné svaly, chytím si tú gumu tak, aby som mala rovno taký odpor a natiahnem ruky, nádych
A výdych uvoľním. Natiahnem a uvoľním. A robte to čo najpomalšie. A budeme si krásne tie paže. Keby ste cítili, že máte veľkú rezistenciu, chyťte si tú gumu, hej, vyššie, alebo tú pančuchu. Marcelka, v pohode? Ja už držím celkom hore. Ale no neverím, lebo nevidím, ale dobre, áno. Treba, už si asi budete tie ruky, dievčence. Stanka? Cítiš však? Dobre, ešte vydržte. To chceme, nie? Tak preto cvičíme. A teraz zdvihnem a zase robím malé kruhy a už to bude trošku bolieť, ale vydržíme. Nádych, výdych, zastanem a dozadu. A uvoľním. Kto si cítila škrčnú chrbticu? Až však, a ja som si ju cítila. Marcelka, Stanka, ty nie? Tak, to je dobre. No my tie problémové s krčnou však. Takže áno, je to kvôli tomu, čiže preto ani netreba, že veľa opakovaní. Teraz si zase chyťte tú gumu, dievčence, trošku širšie a pôjdeme to, čo sme robili v stoji. Hej, natiahnem a uvoľním, ale len do tejto, hej, tečkovej pozície. Čiže hore, nádych a výdych. Stále aktívne brušné svaly, čiže pri tomto cviku by ste si ozaj mali cítiť, hej, tie core svaly. Najmä ten priamy brušný. Cítime? Alebo nie? Stanka? Asi nie. Do tej gumy. Takto. A pôjdeme do tejto ťažkej pozície. Hej. Keď máme problém, hej, že byť trošku na tom zápesti, kľudne si dajte, hej, takto, že dopeste tú ruku. Hej. A budeme dvíhať tú nohu. Hej. Druhá ruka by mala zostať v pravom uhle a zdvihnem a uvoľním. Môžeme prepnúť špičku. No, toto bude také ťažké. A idem. Marcelka? Cítiť však? A len sa ťahajte, taký stretching, hej? To by ste sa chceli predkloniť, ale tu si najmä strečujete tie hamstringy, čiže len trošilinku s tou hlavou a s výdychom. Pôjdem naspäť. Vymeníme, pôjdeme aj na druhú stranu. Stanka, v pohode? Dobre. Čiže vložím si. Tu je dôležité tú druhú nohu mať, hej, aj vzadu, v takom pravom úhle. Uložím sa, keď potrebujem, idem na to zápestie. Hej, pritiahnem tú ruku do takého pravého uhla a dvíham tú nohu. A poviete mi, či ide jedna strana ľahšie ako tá druhá. A ktorá? Táto? No, Stanka? Áno, aj mne prípada táto ľahšia. Posledný. Hej, zastanem, otočím a zasa trošku idem pritiahnuť. Hej, ale len opatrne. Mali by ste si cítiť super stretching. A vrátime. No, a môže zostať teraz. Stanka, uvidíme, ako ťa tá pančuška pustí, lebo môžete si na tej nohe pravej nechať tú gumu, lebo ideme, dievčence, na 4. A mali by ste si chytiť tú gumu tak, že zostane, hej, cez tú pravú petu, tá guma. Stanka, dá sa ti? Dobre. No, ale najprv sa poďme trošku zastabilizovať. Marcelka, ty si v pohode, hej? Takže, poďme si dať pár nádychov, výdychov. Čiže nádych nosom, výdych ústami a keď vydýchnem si aktivujem ten transversus, hej, ten korzetový sval. Nádych a výdych. Budeme ho potrebovať. Ešte jedenkrát. Nádych a výdych. A teraz držím si rukou pravou tú gumu a vytlačím tú nohu hore. Nádych a vrátim, nepoložím. Hej, čiže natiahnem a vrátim. Natiahnem a vrátim. A poďme. Hej, tak
guma má dobrú rezistenciu, takže by ste si mali cítiť super tie sedacie svaly. Cítime? Dobre. Ešte 2. Pozor na hlavu, nech vám nepadá. A posledný. A ešte zostaneme v tej pozícii. Zase trošku predýchame. Nádych, výdych. Posledný. Lebo teraz skúsime s tou nohou, dievčence, do strany. Zdvihnem, ale nepúšťam, hej, na zem. Že zdvihnem a pustím. Ak by ste nemali tú rezistenciu, tak si tú gumu pančuchu obtočte. Ja si ju trošku tak dám. Bude ma to ťahať, no. Nejde to až tak, lebo potom sa tá guma, hej, tá sa sama, čiže, ale môžete skúsiť, hej, lebo potrebujem dvíhať tú nohu vlastne tak kolmo. Takže máme obmeny toho cviku, cikajúceho psíka, len teraz máme vystreté nohy. Ešte 2. Posledný. A super. A zložíme, môžeme si sadnúť trošku do pozície morská panna, hej, že zostaneme na tej strane, ako sme boli a poďte sa trošilinku ponaťahovať. No, ako Marcelka? No, nevadí, tak si postupne tú náročnosť, vieš, musíme si pridávať. Dobre, teraz pôjde, dievčence, druhá noha. Stanka, ty si v pohode? Dobre, čiže dajte si tú gumu teraz cez tú ľavú nohu, ľavé chodidlo, natiahneme. Čiže tu je dôležité, aby tá guma bola takto v strede, to znamená cez to koleno. Dobre, pridržím si tú gumu, zase dáme pár nádychov, výdychov. Čiže to je dôležité kvôli tej stabilite. Čiže nádych nosom, výdych ústami, ešte 2. Posledný. A teraz prenesiem váhu tela, ale natiahnem tú nohu a s výdychom vrátim. Natiahnem a vrátim. Ťahám a vrátim. Ešte poďme. A 2. A posledný. A teraz zasa trošku vydýchame. Stanka, v pohode? Dobre, nádych, výdych. A poďme do strany. Čiže natiahnem a uvoľním. Čiže nevraciam nohu, len ju zdvihnem a uvoľním. Marcelka, v pohode? Dobre, ešte poďte. A posledný. A super. Zložím. A ideme sa natiahnuť. A ešte. V pohode ste? Dobre. Zostaneme sedieť v tureckom sede, dievčence. Ešte si nepôjdeme lahnúť. A zase chytíme tie gumy do rúk. Cvičili sme s nohami, tak ideme teraz zase trošku na tie paže. Natiahneme a pôjdeme dozadu. Takto, hej, s jednou vrstvou. Je to celkom príjemné. Natiahnem a s výdychom vrátim. Keď si ju dáme dvojmo. Pohoda, Marcelka? Dobre. A posledný. Chyťme si ju, keď sa dá, Stanka, hej, aj tú pančuchu dvojmo. Dá sa ti? Dobre. Chyťme si ju tak uložte, zase pôjdu ruky dole, stiahneme ramena a to isté. Ale teraz zastanem v strede nádych a s výdychom. Nádych a výdych. Dá sa ti? Nie, tak si to len, áno, vidím. Tak len, Stanka, poď len ponad hlavu, hej? A dopredu, čiže rob len taký ten polkruh, nemusíš dozadu. Marcelka, tebe to ide však?
Dobre, posledný. Neideme sa nejak tuto presiliť. A výdych. Nádych. Dajte si tú gumu pančuchu dvojmo. Vložte si, tú pravé chodidlo do tej gumy, ľavú si zohnite, ja zostanem takto sedieť pred vami. Siahneme ramena, zase aktívne brušné svaly, nadvihnem nohu, len mierne na tú zem, na tú podložku a ideme tie aduktory, tie vnútrostehenné. Stanka, trošilinku pomalšie, poď. Ideme nádych, aby sa tie svaly aj prebrali. Lebo keď ideme rýchlo, tak sa nestihnú prebrať. Marcelka, v pohode? Dobre, posledný. Dobre, vložíme si druhú. Zohnem si pravú, uchopím si tú gumu poriadne, aby sa mi nevyšmykla. A to isté. Nádych a výdych. A zase možno, že zistíte, že ten rozsah bude na jednej nohe menší ako na druhej. Alebo, Stanka, rovnako. Áno, všimla som si, áno, že hovorím, že rozsah toho pohybu je menší, väčší, rovnaký ako na tej pravej nohe. To znamená... Lepšie, Marcelka, tebe? No tak to ja som potom nejaká ľavá, lebo mne na tej ľavej to ide menej ako na tej pravej. Zaujímavé, to som len bola zvedavá. Dobre, majme tie nohy, dievčence, vystreté. Dajte si tie gumy cez obidve chodidlá a zasa tak, dopredu si vystrečujeme chrbát. Čiže poďme sa predkloniť, uvoľnite si hlavu. Ja si poriadne cítim tie hamstringy. Ma to ťahá. Povedzte mi vy ako. Ťahá, Marcelka? Troška, dobre. A sadneme. Vynikajúco. No, poďme ďalej trošku na tie tricepsy. Teraz na chvíľočku odložíme tie gumy. Zostaneme v sede, dievčence. A cvik, ktorý už poznáte. Čiže dlane si dáme takto popri tele, ale musia byť otočené, takto dovnútra. A ideme sa najprv sústrediť na tú hrudnú, to znamená, že si sadnem rovno, Predýcham. Už tým, že takto sedím, trošku prenesiem váhu na tie ruky, už sa mi tie tricepsy zapoja. Nádych a výdych. Ešte jeden. A teraz nádych. A s výdychom sa pustím dozadu, nadýchnem a s výdychom idem naspäť. Ideme si aktivovať tie tricepsy. Čím pôjdete nižšie, tým viac sa vám zapoja. Tie nohy by mali zostať stabilne. Hneď si za chvíľočku zmeníme tie chodidlá, keby sa nám tie nohy nejak hýbali. Cítime už tie tricepsy? Dobre, a teraz poďte tie chodidlá tak, že sa len pätami zapriete, do tej podložky. A púšťajte sa tak dozadu. Že ešte to bude trošilinku ťažšie. Nádych. A výdych. Ja si tu takto viacej cítim tie tricepsy. Stanka. Áno. Marcelka. Cítiš si ich? A uvoľníme. Už to asi bolo dosť však. Môžeme si zakrúžiť. No, lebo teraz, dievčence, dáme si možno, že to bude pre vás trošku taký nový cvik, že tá guma pančucha zostane takto dvojmo a ideme si ju prisadnúť. Ukážem ako. No, sa mi tu takto. Čiže zostaneme sedieť a dajte si ju vlastne takto pod zadok, do stredu. Mala by som si ju takto chytiť obidvomi rukami, čiže sedte na nej, nech vám nevyletí. A pôjdeme polovičné rolovanie. Nádych. A s výdychom a krásne sa natiahnem. Že idem nádych, spravím také C-čko. Výdych, zastanem, nádych a
a zase idem C-čko, až na konci sa natiahnem. No, nádych. Aké to je? Áno, čo cítime? Aha, super, dobré. Nádych a zvýdych. Zastanem, nadýchnem, ale máme aktívne brušné svaly. A ešte ja si myslím, že aj tie bicepsy. Však, Stanka. Dobre. A čím to budete robiť? Čím pomalšie? Nádych. A ešte poďte pomaličky. A s výdychom. Tým viac si tie svaly nadýchneme. A sadneme naspäť. A uvoľníme. No čo poviete? Môžeme si vystrečovať jednu druhú. Čo ste si viac cítili? Určite tie ruky sa vložiť. Tu je dôležité. Presne, keď si láhnete ruky, si dajte teraz len na šírku, ako máte vlastne popri tej podložke, čiže pravý uhol. Uložte si len čelo na ten vankúš alebo na ten úterák, alebo ak nie. Sa zdvihneme, zastaňme v tej pozícii, nadýchneme sa a pomaličky poďme naspäť. Vynikajúco. V pohode, Marcelka. Teraz si tie ruky, dievčence, dajte pod čelo, hej? Že dlane pôjdu pod to čelo, toto už je jednoduchý cvik. Uložte si hlavu a len dvíhame ruky, aj s tou hlavou zdvihnem a uvoľním. Čiže len sa zdvihnem a uvoľním. Stanga v pohode? Dobre. A poďme ešte. Zdvihneme a výdych naspäť. Posledný. A výdych. Položíme ruky vedľa tela. Vytlačíme sa. Sadneme do pozície dieťa. Dať si ruky len vedľa tela a úplne uvoľniť tie medzilopatkové svaly. A predýchať. Nadých, výdych. Do sedu, pozícia motýlik, ideme si tie vnútrostehenné vystrečovať, že tým, že hej, že sme sa dosť pri tých gumách, to jednoducho treba mať aktívne tie brušné svaly, lebo potom neviete vyvinúť ani takú silu do tých paží, takže možno, že aj kvôli tomu. Nadých, výdych, práve rozmýšľam, že som nič také nerobila, že by som mala mať na bruchu svalovku, tak neviem. Či to bude z toho, ale... Stanka, v pohode? Dobre, chytíme si jednu nohu, vystrečujeme hamstringy. Áno, a zistíte, že vlastne dneska sme v ľahu ani necvičili. Tam je tých cvikov najviac. Hej, ma to napadlo teraz týchto hamstringov, že sme si nevystrečovali, ale môžeme si ešte teraz vystrečovať vlastne tie hamstringy v ľahu. Marcelka, v pohode? No, tak si poďte predsa len ľahnúť. Ešte si to dáme, lebo zas, aby sme aspoň toľko mali, máme gumy pančuchy, takže poďte si, ale ideme si ľahnúť ešte, dievčence, tak. Mi to nedá, hej, že si dáme tie gumy ešte takto cez chodidlá, chyťte si tú gumu a zrolujeme sa, hej, zase aktívne brušné svaly a rolujem sa tak,
že si tú gumu vlastne držím a lahnem. Hej, nechám si tú pravú nohu, hej, v tej gume, trošku si ju obtočím, keď to ide, zdvihnem tú nohu a len ju púšťam, nejdem úplne po zem a naspäť, hej, čiže strečujeme ešte tie hamstringy. A výdych. Nádych a výdych. Marcelka, v pohode? Dobre, ešte 2. Posledný. Vložím si aj tú druhú nohu, ľavú, pravú vyberiem. Tiež si môžem tú gumu obtočiť, ak chcem, a robím to isté. A výdych. A s druhou rukou si môžem chytiť tú panvovú kosť. Ešte 2 môžeme. Áno, Marcelka, vidím nohu. A posledný. A už keď takto ležíme, dobre, zložíme tie gumy, dievčence. Spojte si nohy v členkoch kolenách, ruky si dáte do tečka a dáme si rotácie. A toto je práve fajn na tú driekovú. Čiže hlava do jednej a nohy do druhej. A s výdychom vrátim. Čiže v rámci takého stretchingu na záver hodiny. No, aké to je? Dobre, nie? No, a tu si vieme práve tú driekovú chrbticu, tým, že sme boli na bruchu, takto krásne trošku ponaťahovať. Ešte si dáme druhý rotačný cvik, že si nohy dáme na šírku podložky, ruky zostanú. A teraz pôjde len, hej, koleno pravej nohy k ľavému chodidlu, s výdychom vrátim a druhá. Hlavou už teraz nejdem. Pozerám nahor a výdych naspäť. A toto je dobré aj na tieto, hej, ohýbače, vlastne tu, čo máme tie hip flexory, hej, čiže to nám tak tiež príjemne vystrečuje, čiže toto máme v rámci stretchingu teraz tieto cviky, posledný. No, a vrátime sa k tej driekovej, môže zostať tá ľavá noha zohnutá a pravú si pritiahnite, hej. Alebo môžeme vystrieť tú druhú opačnú a pritiahnuť, hej. Mali by ste cítiť také príjemné práve v tej driekovej oblasti. Vymením nohu, prichytím si ľavú, natiahnem tú druhú. Hej, Stanka, je to v pohode? Skúste si teraz chytiť pod kolenami, hej, obidve, spojte si a na chvíľočku vydržte v tej pozícii, čiže uložte si úplne tú driekovú a mal by to byť taký príjemný stretching. Marcelka? Dobre. No a teraz taká výzva nakoniec, už keď sme sa takto vystrečovali a táto pozícia nám pripomína cvik lopta, čiže môžeme sa tak trošku rozhojdať, čo poviete? A skúsiť si sadnúť, čiže nádych a s výdychom. Zatiaľ sa len tak rozhojdajte, keď to pôjde. No, vy ste si už tak sadli a sme dole. Dajte si ruky na kolena, hej, a poďme dozadu. A malo by to byť teraz také príjemné medzi lopatkami a sadneme nahor, hej, čiže stále taký stretching. Ešte poďte dozadu. Marcelka, pohode si? Vieš? Čo prosím? Dobre, a ja, lebo áno, toto by ste si mali cítiť. Čo prosím? To som rada. Asi sadneme a pomôžeme si teraz ešte rukami, prekryžíme prsty, vytočíme, hej, a to isté, hej. A toto robíš tiež, Stanka? Ale môžeš aj toto skúšať. Hej, tiež také C-čko a vlastne tiež to pôsobí na tie isté partie, malo by byť. A možno, že je to aj trošku také, hej, aj na tú krčnú, keď si aj tú hlavu tam uvoľníte. Hej, že sa vám pouvoľňujú. Marcelka?